Čo sa stane, keď AI dáte do ruky deťom? V Nigérii v jednej škole roky funguje tradičné vyučovanie. Prídu dobrí učitelia, postavia sa pred študentov a učia ich napríklad angličtinu. Potrebujú ich dostať na istý level. Prišli na to, že na tento level ich vedia dostať za 2 roky. Zrazu niekto v tej istej krajine dostal nápad, ktorý znel ako sci-fi. Čo keby sme deťom dali do rúk AI? Čo keby učitelia prestali prednášať a namiesto toho boli len sprievodcami, ktorí vedú žiakov pri ich vlastnom objavovaní sveta? Niektorí hovorili: Ale veď na čo vymýšľate nové veci? Veď vždy to bolo tak, že učiteľ prednášal a žiaci sa vďaka tomu učili. Nakoniec si povedali: skúsime to. A teraz hádajte. Ako dlho trvalo, kým sa títo študenti dostali na rovnakú úroveň angličtiny, ktorú predchádzajúca skupina dosiahla za 2 roky? Nie rok, ani pol roka. 6 týždňov. Ušetrených 94% času. A to stačí vedieť dobré nástroje, dobre používať. Tak čo? Dáme tej umelej inteligencii šancu?